Vítam vás od dnešného videa. Keby ste si čudovali, že prečo to je taký hluk, babka pozerá telku, tak mi prepačte. Tu vzadu je môj balón, ktorý nelieta a bol napustený helium a pridávali ho cigáni, takže môžu kľudne klamať. No a teraz sa vrátime ku videu. Ahoj, vítam vás od dnešného nového videa. A toto video bude vlastne o tom, jak napísať Ježiškový list. Mohla by som vám tak aspoň pomôcť. No a môžete si pripraviť pera, ja neviem, proste hoci čo, čím by ste mohli písať. Ale nech to píše. Potom z týchto troch si vyentikujem, alebo neviem, jak sa to hovorí, jedného a napíšem list a do toho dám ten list. A dám takú stromčiku. Tu momentálne, kde je ten kútik, kde natáčam všetky videá, som si tam dala tých pečopákov, no a už za chvíľu tu dáme stromček a ja ich dám do iného kútika a tam budú vychádzať moje nové videá. No a už sa nebudeme týmto zaoberať a môžeme ísť hneď na to. Ja som si vybrala jak sa volá, toto ovocné pero, ktoré také vonia a je to fajné. No a môžeme ísť na to, pre istotu zmizik. Takže napíšeme Milý Ježiško. Ja si to stopnem a napíšem to. Potom napíšete napríklad, že ja by som chcela, alebo chcel pod stromček toto a toto, hej, takže ideme na to. Toto a napíšete 2 bodky sem a tu napíšete, čo chcete. Ja by som si na to radšej zobrala nejaký katalóg s dráčikom, čo také. No a ešte niečo som vám chcela povedať, že na chladničke my máme takýto kalendár. No a tu máme, že vianočné darčeky. No a tu si ich napíšem, takže ani Ježiško nemusím písať list, ale ja chcem. No tu je štedrý deň. No a tu je prvý zimný deň. No a tu je Mikuláš. A ja to natáčam. Mám ísť ráno do kostola, ale nejdeme, pretože -18 a dneska je 12.12. Super. Na tento dátum som čakala. A mne to nejde tak blízko zaostriť. Tak zaostri sa. Zaostri sa, prosím. No hej, a zajtra je 13. už je večer. No a teraz ideme na písanie. Takže tu máme náš milý dráček a ideme si tu napísať, čo chceme. Z technických dôvodov som sa pomýlila. Takto potom som tam pokričila. Ježiško, bla bla bla. No ale teraz som si napísala nový list a je tam Milý Ježiško, ja by som chcela pod stromček. Zombie ruka, stickbot, figurka, rúžový, Lego Disney, ľadový palác. Takže to je všetko. A napíšete tam len ďakujem, alebo môžete pridať aj nejakú básničku. Teraz si ešte tu odstrihneme, lebo tu nič nie je a potom si nechám tu. No a môžeme dať do toho. Som si to odstrihla a teraz ešte vyentikovať, lebo ja neviem, jak sa to ententiky, 2 špendlíky. Jak to ide ďalej? Tak nevedela som si to spomenúť, tak napočítam do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže bude to tento. Je to tučniak. Máte si to už aj vypočítať. No a teraz zakrútime list a dáme ho sem.
Ešte ten list dáme pre istotu do gumičky. Vybrala som si rúžovú. Teraz to tam len dať. A nedá sa mi to dať s jednou rukou. A teraz tam gumička nie je vidno, ale to nevadí. A môžeme čakať, kým mi Ježiška zoberie. No a teraz to ideme do čizmy. Kde je moja čizma? Tu je moja čizma. Je to tam? No to.